No každá kríza je vlastne zároveň aj príležitosť. Že ono, keď sa na to človek pozrie, že pozor, kríza, tak môže napadnúť dve riešenia. Že jedna je, že zavriem oči, ako pštros sa strčím do piesku, alebo nadýchnem sa a čakám, kým to prejde. Alebo si poviem, že toto je šanca, kde môžem niečo nové vymyslieť, niečo nové spraviť, zmeniť, možno očistiť svoje fungovanie, zrýchliť svoje fungovanie. A práve my sa snažili tú druhú, alebo to je tá rozumne, podľa nás tá rozumnejšia cesta, že ísť tou cestou, že poďme z toho čo najviac vyťažiť a vlastne byť partnerom pre našich klientov v tej chvíli, lebo nám to nenapadlo možno niekedy predtým, že naši klienti boli rovnako stratení a rovnako mali rovnaké problémy, ako sme mali my a my sme vlastne boli pre nich tam, aby sme im pomohli. Takže od tej chvíli, ako sme im začali naozaj pomáhať a vlastne odkedy vznikli tie krízové štáby, tak to bolo také naozaj, že spolupráca a naozaj, že vznikali aj nové projekty, ktoré sme predtým nemali, že vlastne veľa kampaní, ktoré sme robili počas poslednej doby, vlastne predtým neboli vôbec naplánované. Čo je akože logické, lebo reagovali na tú dobu, ale zároveň by sa nestali, kebyže my nezmeníme svoje fungovanie a nepomáhame našim klientom. Je taká, akože ono to je vlastne taká logická chyba, že si poviem, že marketing je vec, ktorá je náklad a tým pádom to vypnem a znižím náklady. Keď sa na to pozriem naopak, si pozriem, že marketing je investícia, ktorá mi môže teraz pomôcť. A keď si pozrieme aj historické dáta, akože čo boli krízy, toto nie je prvá kríza v tomto, vlastne v tomto storočí je druhá, ale aj v minulom storočí. No a vidno, že keď firmy, ktoré nekomunikovali počas krízy, tak vlastne padali, akože keď stopli, padali a krízy, firmy, ktoré komunikovali, tak rástli. A vlastne na konci tej krízy boli také pekné nožničky, že vlastne keď ušetrím trochu na marketingu, tak o mnoho nižšie padnem, ako keď stále investujem a vyhrám oproti mojej konkurencii. Vlastne, že ono tá príklad bol krásny teraz s televíziou, že vlastne počas krízy sa zlacnila televízia. Čiže kde, akože kvôli tomu bol teraz telke podľa mňa dedoles, lebo si to mohol dovoliť. Lebo niektoré firmy si povedali, že ja nebudem investovať televízie, ušetrím peniaze. A tým pádom značky, ktoré si povedali, že toto je teraz šanca, lebo je to lacnejšie, tak vlastne ich bolo veľmi vidno. Klienti to brali super, tam sme zistili jednu zaujímavú vec, čo sme dovtedy vôbec nevedeli, že keď sa komunikuje, keď v korporátoch alebo keď väčšie firmy komunikujú cez telekonferencie, tak majú vypnuté obrazy. A my sme mali zapnuté obrazy, tak to bolo také akože niekedy najprv smiešné a potom sme sa už naučili. A bolo to super, akože naozaj strašne rýchlo, o mnoho rýchlejšie to celé fungovalo. Ja mám pocit, že sme zrýchlili na, neviem, 150%, že to, čo bolo predtým, že bolo, že musíme naplánovať prezentáciu, ktorá bude vtedy, keď mať každý čas. A teraz sa to o mnoho rýchlejšie stalo. Ľudia z obývačky, zo svojich domov robili prezentácie pre klientov, tí to veľmi rýchlo schvaľovali, veľmi rýchlo vyšli veci von, akože to bolo, strašne to bolo príjemné. Ja som mal pocit, že práve sme mali tak o mnoho lepší vzťah s nimi, o mnoho taký, že lepší a zároveň akože hĺbší, bližší vzťah. A dokonca to, a to by som najradšej nechal tak ďalej, že vlastne to sú tie veci, ktoré nás kríza alebo korona naučila a ktoré ako, mám pocit, že nemalo by to byť tak, že si sa vrátime späť niečomu, čo bolo predtým, ale skôr, že zoberieme si tie dobré veci, ktoré z toho boli a poďme to aj ďalej používať, že nezabudnúť na to, čo to stalo, ale že toto teraz poďme pokračovať v tom celom. Včera som sa rozprával s našou riaditeľkou Maru Mitlikovou, že čo je také kľúčové, ale mi povedala, že povedz konsolidácia. A konsolidácia je vlastne o tom, že zoberieš to, čo máš, dáš to dokopy a nastaviš to tak, aby ti to akože pomáhalo. Že keď konsoliduješ napríklad požičky, tak si ideš do jednej nejakej požičky, ktorá je potom celkovo akože výhodnejšia a vieš tým lepšie pracovať. No a to vlastne robilo aj veľa teraz klientov, že vlastne také menšie aktivity rušilo a konsolidovalo svoje marketingové snaženie do nejakého jedného cieľa. To, čo sa ľudia firmy naučili a čo podľa mňa z toho si máme zobrať, je, že vieme veľmi rýchlo zareagovať. Že sme, a to je možno aj výhoda Slovenska, ale možno aj takých firiem, ako sme my, ako ste vy. A takže, že tou mladosťou tých firiem, tak vlastne firmy dokážu reagovať viac ako deti, že dokážu si uvedomiť, že aj táto situácia je super, lebo dieťa nerieši, že predtým bolo lepšie, lebo dieťa má stále to najlepšiu, ako teraz je najlepšie. A podľa mňa práve to je taký ten dobrý spôsob fungovania, ktorý by si mali firmy z toho zobrať, že teraz je najlepšie, ja som dieťa, baví ma to, poďme sa hrať na pieskovisku, aké máme, a poďme sa adaptovať, poďme ďalej, akože nebuďme, že no, bolo lepšie, poďme sa vrátiť, ako mám teraz žiť s tým rúškom a tak. Pre koho je korona nebezpečná? Pre starších a pre chorých ľudí. A rovnako to je s firmami, že keď proste firma funguje staro, keď všetko musí schvaľovať 15 levelov, neviem, odkiaľ ešte až z globálu, tak vtedy nemá šancu rýchlo reagovať. Keď už teraz je nejaký problém, že už teraz mám produkty alebo komunikáciu, ktorá není určená pre ľudí, tak vlastne toto kríza odhalí, lebo v tej chvíli to ľudia o mnoho citlivejšie vnímajú, že prečo mi tá značka teraz, neviem, predáva auto, keď sedím doma. Takže toto odhalila kríza, podľa mňa. A akože je teraz na nás, aby sme sa z toho poučili, že aby sme dokázali fungovať mladou, aby sme
ale to nemyslím, že firma musí byť mladá vekovo, ale fungovaním mladá, že naozaj, že presne, že seniori sú veľmi blízko rozhodnutí, zapojení do vecí, že komunikácia s klientom je rýchla, nie cez veľa rôznych kanálov, levelov, niečoho. A zároveň zapojenie klientov, podľa mňa, akože musí byť také akože naozaj, že mladé. Že také, ako sa deti hrajú na ihrisku, že všetci spoločne stavíme teraz ten hrad z piesku a všetky nás to spoločne baví, že toto je taký ten dobrý spôsob kolaborácie, podľa mňa. Ja si myslím, že hodnoty sú stále rovnaké, alebo teda, že sú veci, ktoré sa nemenia vo svete a jedno z toho sú napríklad hodnoty. A vlastne keď poctivou prácou, v hociakom storočí, v hociakom čase, tak keď človek poctivo pracuje a zároveň nemá strach z budúcnosti, že nepoviem si, akože verím tomu, že mojou dobrou prácou viem meniť dobrý svet, tak vlastne keď to človek robí, tak vtedy je úspešný. Takže o tom je tá poctivosť. Že poctivosť je, že robiť dobré veci a robiť to pre iných ľudí, mať akože uvedomovať si, že podnikanie není iba o mojom zisku, ale podnikanie je o viacerých stakeholderoch. Je to o tom, že aby môj zákazník bol spokojný, aby môj zamestnanci boli spokojní a aby svet bol spokojný. Že vlastne tam sú také štyri rôzne dôležití účastníci toho celého. No a keď to všetkých myslím, tak vlastne v tej chvíli sa všetkým bude lepšie. Akože okolo seba určite uvidíme firmy, ktoré dokážu nejakým iným nepoctivým alebo oportunistickým spôsobom rýchlo vyrásť, ale to nie je udržateľné, to je naozaj iba že krátkodobé. Takže podľa mňa toto je také, že odporúčanie je, že robte to ďalej, dobre to robíte.